Takže čaute, moje meno je Jolanka Jolanková a dneska bude sprevádzať vesmírnou energiou. Ale nerobím si z vás srandu, takže čaute, tu je znova Glitter Memes a vy ma už asi poznáte pod iným menom, ktorý sa volá Lola a bolo to dosť trápne. A chcem teraz si troška očistiť svoju reputáciu tým, že budem konečne natáčať videá a budem sa tomu viac venovať. A na začiatok vám poviem nejaké tie fakty o mne, takže môžeme ísť na to, nie? Takže prvý fakt o mne. Glitter Memes je len moja prezývka a moje pravé meno je Romana a moje Takže druhý fakt o mne, bývam v malom Počkaj, svrbí ma pod prsenka. Clap your leg. Leg je noha a feet sú chodidlá. Čiže to vlastne to povedala? Takže konečne druhý fakt, bývam v malom mestečku na východe Slovenska, ktoré sa volá Kežmarok. A tretí fakt, mám 14 rokov, áno, vyzerám na viac, veľa ľudí mi to povedalo, ale áno, fakt mám 14. Takže chodím na základnú školu doktora Daniela Fischera, ale po skončení tejto školy by som chcela ísť na hotelovú akadémiu, ale mala som v pláne ísť na druhú školu, čo je umelecká, pretože tam chodí môj dobrý kamarát Braňo. A chcela som sa venovať fotografovaniu, lenže ja v tom nie som veľmi dobrá, nemám také zručnosti ako on, takže radšej som s tým sekla a budem sa venovať tomu inému. Šiestý fakt je to, že môj najlepší kamarát je Braňo, od ktorého som už spomenula. A z kamarátiek momentálne nie, lebo sme na nože so všetkými. Siedmy fakt, fakt milujem fotenie, ale ako nefotenie niektorých ľudí, akože keby som ja fotila, ale milujem, keď takto fotí mňa. Preto aj na Instagrame mám toľko veľa fotiek, pretože milujem fakt selfiečka, lebo na každom jednom rohu, čo prídem, tak sa odfotím, alebo ma v prípade fotí Braňo. Ináč ho zdravím, on je za kamerou. A 8. fakt je to, že mám staršieho brata, ktorý je fakt svinia, proste non-stop sa bijeme. 9. fakt, toto není môj mobil. Takže 9. fakt, neviem, či to je 9. alebo 10. lebo to nepočítam. 9. fakt je to, že fakt milujem party, som partový živel, keď to tam vôbec tak nezdá takedy. A fakt milujem party u svojej kamarátky Niky, lebo to sú fakt domy, akéby neviem čo. Proste poriti, okrem, ne sú tam drogy, to je to smutné, ale ako, ne, je to tam v pohode. A teraz vám predstavím tú slavnú Niku, ktorej sú nej tak fakt super domy, takže toto je Nixie. Dobre, už môžeš ísť do. Takže a 10. fakt, teším sa na vás, že ma budete podporovať, dúfam, že budete podporovať a teším sa na ďalšie video, ktoré pre vás spravím a už teraz rozmýšľam pri tomto videu, aké ďalšie video natočím. Takže odzdravujem vás Glitter Memes a vidíme sa v ďalšom videu. Tak čaute!